Zdravím vás všetkých, moje meno je SUPA a toto je video snippet k nášmu pripravovanému albumu Offline, to je jeho názov. Vyjde za nejaké 3 týždne zhruba, neviem teda kedy sa toto pustí, kedy tu budete pozerať. A ako už je zvykom, popúšťame vám nejaké skladby a budeme sa vám snažiť ich priblížiť a niečo o nich povedať. Možno ako vznikali a tak ďalej, nejaké úryvky si pustíme. Sme tu celá crew, je tu Delik, je tu Jožiš a tak ďalej. Sme tu v našom štúdiu Moja Records, tiež premenovanom. A čo som vám k tomu povedal, pustím vám prvú vec, volá sa to Mlčanie jahňat. Je to kvázi intro a je to taká battle záležitosť, ktorú si nevieme odpustiť a prvýkrát vždy chceme začať niečím takým tvrdším, alebo niečím modernejším, alebo niečím drzým, dá sa povedať. Všetky veci robili Jožiš Bengerer, ako je túto. A čo ďalej hovoriť, vypočuj si to trošku a potom je len Mike spravím mlčané jahňat. Odstavím ten hype a spravím mlčané jahňat. Po nás príde tma, spravím mlčané jahňat. Mlčané jahňat, mlčané jahňat. Podaj mi ten Mike a spravím mlčané jahňat. Odstavím ten hype a spravím mlčané jahňat. Po nás príde tma, spravím mlčané jahňat. Mlčané jahňat. Som od vás ďaleko jak Pluto, nad vecou jak UFO. Hráme show a vaše hou sú na meko jak sumo. 10 rokov od prvého releaseu a pick up vášmu sídlisku, ak ešte stále chytá našu Wi-Fi. Prisahám na toto CD tu ako na Bibliu, že my teraz sme zmenili na vždycky hru. Vypadáš jak emosi, demosi, erosi, pedosi, genio. Ja som MC, každým nervom a génom je s tebou game over. Pustím. OK, takže toto je Delik, zdravím vás ešte raz pri snippete k albumu Moja reč. Offline, dostávame sa k tracku číslo 2. Volá sa Všetko je OK a veľmi rád nám vypomohol človek, ktorý si vraví Mike Spirit a myslím, že jeden z titulných trackov albumu, započujte sa do toho, respektíve započúvajte a... Jo. OK, yeah. Všetko OK, yeah. Ja som OK, yeah. Všetko OK, yeah. Všetko OK, hrám s kartami, ktoré mám, yeah. Ja som OK, moji ľudia pri mne, žijeme si prime time. Všetko OK, viem, že nejsem sám, aj keď som sám, yeah. My sme OK, ďalší deň, ďalšia noc a je to viac ako fajn. Doba je dobrá, bezdomovci sú doma, voda je zadarmo. MCs majú kopu nápadov, Ježiš hrá karty za lahom a smejú sa. Fašisti skamenejú, keď na nich pozrieš Medúza. Nikto ťa neskúša okradnúť. Track sa volá Jackpot, na fite je Momo, ktorý tam nabehne ako zviera. Zdravíme Moma, Bratislava. Jožiš Bengerer na bite ako na všetkých trackoch. Jedna z mojich fakt veľkých vecí. Je to jackpot, všetci moji homies chcú rozbiť jackpot. Najkrajšia chick odchádza s tebou, jackpot. Môj flow, jackpot, nepriestranný jak teflon. Keď znie z boxov MR, je to jackpot. Krúžiť ulicami v BMW, to je jackpot. V ponožke vid, v kapse cash, jackpot. Môj flow, jackpot, nepriestranný jak teflon. Mesiac mi je svedkom, keď píšem nový part. Homies chcú knaknúť jackpot, rozbiť bank a potom už len krúžiť ulicami na Mercedese. Zhúliť každý večer 9 gejčiek, vychovaný ulicami tmou, toto je môj Robert De Niro. Ďalšia vec sa volá Zlatá soška, je to trošku nezvyklejšie, na nej som iba ja a Adis. V tejto veci si ju spoluprodukovali aj Klopko, náš gitarista, samozrejme spolu s Jožišom. A je taká svieža letná vec, by som povedal, o ženách. Smiešná ako si
lebo to mám rád na zemi. Jediná, na zemi jediná, nevnímaš, že o tebe nesnívam a že mi nechýbaš, takže mi nechýbaš. Nie, všade je toľko žien, v uliciach to vrie z toho, aké sú krásne, nádherné. Je to ťažké, viem, ale vážne chcem, aby to bolo jasné, že ti neverím, tvoje romány, všetky tie chrobaky, ktoré mi tlačíš do hlavy, nevinné pohľady, šetri slovami, za fotkami školačky je chlap tam, kam nemáš dozrieť. Voláš mi celý deň, asi chceš niekam odviesť, no ja ti nedvihnem, už nie som len tá obed, ja nikam neprídem. A nevrav, že máš problém, nemôžeš ma chytiť ako tieň, dávno viem. Okej, trošku netradičná produkcia na Jerka, ale čekuj. Môj život je movie, David Lynch na planete s debilmi hlav. Tam, kde je exit, kým sa hráte na MC, my sa staráme jak prežiť. Mám pláne sa prebiť, je to heavy shit, heavy shit. Track sa volá Bazooka Rock, je tam Sergej Barakuda, počuješ ten rytmus, počuješ, jak to znie. Ešte mám tam trošku pár sekúnd. Mám pláne sa prebiť, je to heavy shit, heavy shit. Na hlave šatka, na sebe kamufláž, rímy rozdávajú za ucha. Nabehnem do budky, keď vyjdem, mám pocit, aké by mám krv na rukách. Nič nie je isté, na nič nie je záruka. OK, ďalšia vec sa nazýva Dúha, je to taká v podstate, dá sa povedať, že pozitívna skladba o tom, že aj keď sú veci zlé, tak sa to dá vždy nejak dobre zvládnuť, alebo aj napríklad to, že síce sa dejú pekné veci, ale vždycky medzi tými peknými vecami je niečo zlé. Napríklad ľudia oslavujú narodeniny malého chlapca, všetci sú šťastní, ale medzi nimi aj tak niekto, kto má problémy, napríklad aj ťažko chorý alebo tak. Ale posolstvo je vlastne pozitívne a to je nestrácať hlavu a nejak sa snažiť zo všetkoho oklepať. Do postele padie a kráľovná mačiek a má jeho triko, vraj zájde po cigo. Ona vie, že je preč bracho, na čo sa hráme. S plačom pozerá, jak voda tečie do vane. Make-up sa aj rozteká, jak v románe a ona chce iba zmyť z jeho podstela. V tom predsa počuje klop, klop a vo dverách on. Aj keď dúha mešká, necúvam predsa. Ľudia dostávajú o moc ťažší kríž, bez rečí si ho nesú na pleciach. Nesú na pleciach, nesú na pleciach. Dostávajú o moc ťažší kríž, bez rečí si ho nesú na pleciach. Ďalšia vec sa nazýva Bublinky a v podstate jedna z takých, ktorá je aj spolunosičom toho posolstva, toho albumu Offline, je jednoducho mať chuť niekedy sa vypnúť z toho celého sveta, kde máme milión informácií a sme s tým úplne už presýtení častokrát, alebo ja napríklad mám takú hlavu, že v podstate som strašne málo na nete. Nenávidím Facebook, Twitter a Instagram. Keď není sviet, není fans, to ma vytača. Svet fetinet, je mi zlé, tak sa pripájam, aby na mňa klikala zamilovaná 13-ka. Prečo ma chcú pridávať? Pyžama, čo nepoznajú Picassa. Grcam z toho divadla. Virtuálny best friend nevie, kde bývaš a nechce sa stýkať live, presne ako bývala. Sex chat je príjma tam, nie je treba Viagra. Webcam je výrak sa... Nemôžem to púšťať všetko. Keď máš rád mojou reč, tak toto je možno jedna z vecí, ktorá by ťa mohla zaujímať. Klasicky vymyslená, Jožiš hrá na gitare, vymyslel som nejaký text, nahrali sme to v priebehu dňa, Láďa to dohral, čekuj. Ak odídem skôr než stanem, dajte mi so sebou krapku mačiek, flašku Jacka, staré platne, čík na blowjob, DVD, Oldboy, Pulp Fiction, pod fagot, fader. Soundtrack môjmu životu, blues, punk rock, country, moja duša má zlomené stavce, crash test dami, nekonečné flamy, excesy, alkodrámy, ultra anti, všetko páni, dámy, biče za gentlemani, najreálnejší shit, čo som kedy napísal, môj sanskript, všetko ak má byť, nechcem nič vrátiť, obrazy, čo presahujú rámy. Odrážam sa na beat a mám v sebe kúsok Prahy, Blavy, každého mesta, kde sme hrali a v srdci baník. Zdravím.